Sme tu v Námestove a tuto s mojím kolegom, okresným predsedom demokratov Palinom a ešte s jedným kolegom, pánom Kuriakom, sme zbierali podpisy. Som milo prekvapený z tohto môjho kraja, z Oravy. Námestovci boli maximálne ústretoví. Podľa môjho subjektívneho odhadu 75% minimálne každý podpísal. Hej. Za hodinu a pol máme nejakých 140 podpisov. 140 podpisov za 1,5 hodiny, traja ľudia pred Lidlom v Námestove. Ľudia nechcú Fica. Prekúkli ho už aj dôchodcovia, ktorí nám masívne podpisovali. Takže Robert Fico, mám pre teba jeden dobrý odkaz z Oravy. Orava má už plné zuby Roberta Fica, rozkrádačiek. Stojíme tu pri moste, ktorý sa ide pomaly zrútiť. Ešte pomaly za Márie Terézie postavený. Za 15 rokov Fica nevedel nájsť peniaze na to, aby to tu opravili. Diaľnica do Zemplína 70 km nemôže ho postaviť za pomaly 15 rokov vládnutia. Čo sa stalo zo Slovenska? Z tatarského tigra proste sme sa stali vypelichanou sliepkou. Nejakým predraženým, polorozpadnutým bubnom akurát tak, kde na výtokoch, na cestách vyzujete autom. Na Doniu sa zbierame na deti. Nemáme na liečbu chorých detí. Za to stávajú sa tu na predražené kukurice. Ako Peter spomínal, nielen námestovský most padá. Rozpadá sa nám celá krajina pod riťou. Doslova nám to tu na celé padá na hlavu. A jediné, čo riešia nejakého gašpara, nejakú beztrestnosť svoju a ostatné sa vôbec absolútne nestarajú. Takže Robert Fico, Námestovo, Orava ti Fico odkazujú, choď už preč. Priatelia, ešte keď vás máme takto, ak by ste sa k nám chceli pridať ku demokratom, nebojte sa, odvážte sa, napíšte Petrovi, napíšte na centrálu ku nám do demokratov, choďte na stránku takisto stačilofica.sk alebo smedemokrati.sk, napíšte mne kľudne na sociálnych sieťach, určite sa nejako dohodneme, tešíme sa na vás. Teraz je tá doba, kedy Slovensko musí urobiť druhé slovenské povstanie, lebo keď ho neurobíme, tak Ficiakovi fašisti nám to tu všetko zožerú.